je Romanové jedlo, hej? Áno. Tak to ešte necháva tam? Tu zmizne počas cestu. Dobre. Tam nebude. Takže čaute, pred mesiacom som dal storku na Instagram, či by niekto mal záujem o to pozerať moje video na YouTube, niečo ako vlog, nazvime to tak. A boli celkom dobré ohlasy, tak som sa rozhodol to natočiť. Už som tu síce bol raz, ale vtedy bolo jazdenie dosť o ničom a bolo aj málo ľudí na video, nebudem predsa točiť len sám seba, to bolo celkom nudné. Tak som sa to rozhodol teraz, sme tu celkom veľká grupa, chlapci z Ľubovne, z Košíc, milí ptáci. Tak ideme na to. Pred vstupom do haly je takýto brutálny pump track, dáme si jednu jazdu. Asi to nevychádza vôbec na veľký bicykel, ale budiš. A ideme. Čiže pump track nič moc. Ideme sa pozrieť do haly. Keby ste niekto nevedeli, som v Miškolci. Fat Story Arena. Wow. Takáto miestnosť na chillovanie, prezliekanie sa. Skatepark. Plný kolobkárov. Čau. Týchto chlapcov poznám. Dobrý deň. Čau. Prečo ste Čau Roman, zás len do telefónu. On si natáča Fompit. No a čo? On si natáča Fompit. Čau. Ale pozri tu čo. Luigi Pizto. Čo sa pokazilo? Všetko. Točiu. Daj volačo, Marek.
Let's go! Woohoo! Romanko! Čože, Roman? Áno. Á, ďalšia radosť vo mne. Oj, boha. Sprav niečo pre followerov, Roman. Poď. Poď. Ja mám na čo ísť? Poď na čo. Tak ja si len ten anternot tu tak dám. Tak dáme také pekné spredu. Poď z rohu. Dobre. Poď. Pekný. Taký. Poď, dávaj niečo. Dávaj. Počkaj, bo deti sú tam kolo, vieš. To nevadí. Budeš mať body naviac. Poď. Ty si chodil. Dávaj. Zadaj mi dačo, Kevin. Choď domov. Čo si spravil? Čo to bolo? Čo to bolo? Čo? Sorry. No, veď preto. Skoro som ale že umrel. 11 hodín a som konečne doma. Jazdenie bolo výživné. Celkom sme sa dobre povozili. Mám aj dosť klipkov. Takže hádam, bude z čoho vyskladať toto video.
Ospravedlňujem sa, že som moc nehovoril, ale v hale bol strašný hluk, bolo tam veľa kolobežkárov a nebolo by ma aj tak počuť, takže do budúcna hádam aj viac budem rozprávať. Dúfam, že ste si to užili, môžete nechať nejaký like, koment alebo odber, už ako vy chcete, alebo aj hejt, hoci čo, aj dislike a hádam natočím ešte také ďalšie okrem tohto. Takže čaute.